Takže čaute guys, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme Q&A 2. Prvý diel mal veľmi veľa komentárov, no nie veľa, ale bol som rád za toto komentáre. Lebo písali ste mi, že vás to strašne bavilo, že chcete Q&A 2, takéž mi aj sám Suzy Demon napísal na WhatsApp, že keď vyjde Q&A 2, lebo to strašne bavilo, takže shoutout Suzy Demonovi. Jo, sorry, že smrkam guys, ale trošku som nachladený. Chvála Bohu, že nie som úplne chorý, bo to by nedopadlo veľmi dobre. A jo, myslím si, že rovno môžeme ísť do Q&A-ka. Ale predtým musíte ešte dať like a odber. A keď chcete, tak aj zvonček, aby ste vedeli, že kedy vám proste kedy bude nové video, alebo ja neviem proste, alebo myslím, že to tak funguje. A jo, teraz môžeme ísť do Q&A. Dobre, takže otázka číslo 1. Aký je to najobľúbenejší youtuber okrem mňa, teba a Nika? Ja. Nerobíš si srandu. Ja ako poviem pravdu, že ja veľmi ako CZ a SK youtuberov teraz veľmi nepozerám. Akože takedy si pozriem, že Bigeho, alebo tak, i Muna, Dukloka. Duklok má dobré streamy, alebo záznamy, ale ako, jo no. A anglicky, čo pozerám, ja tak väčšinou na YouTube, také anglické videá, ja väčšinou kúkam len ako Minecraft, také creepypasty, ako také, že vymyslené horory, také, že ako že bol na internete ten typek v roku 2015, volal sa Jožko Mrkvička a natočil na YouTube také video a potom proste mal také video, proste taká séria, jo, takže to teraz tak najviac pozerám ako na YouTube, alebo také najviac tutoriály, keď čo chceme vyriešiť s chalánmi, jo, a to je asi tak všetko, čo pozerám teraz momentálne na YouTube. Dobre, takže druhý komentár. Ahoj, správ ďalšie Q&A. Myslím si, že si správne. Myslím si, že si asi správne, no. Dobre, takže tretí komentár. Akože Flet, tebe asi šíblo, to čo je? To čo je? Dobre, nechce sa mi to robiť, ale fuck it. Let's do it. Tretia otázka, alebo lepšie povedané otázky. Takže mám pre teba ďalšie otázky na Q&A 2. Takže za 1. Natočíš niekedy Fortnite so Suzy Demonom a Nikom? A keď áno, čo? Dúfam, že áno. Tak približne kedy? Sorry za veľké stoličky, ale trošku ma bolela prdelka, jo. Takže kedy? Asi tedy, kedy príde Susinko zo dovolenočky, lebo teraz lyžuje. Ale čo? Tak asi to bude Battle Royale alebo Relovely. Jedno z toho, alebo možno obe na videu, čo robí Niko na svojich videách, takže ako môže byť. Dobre, takže za 2. Aký je tvoj najobľúbenejší fast food? Aby som povedal pravdu, ja som nikdy v živote nebol v McDonalde, ani v KFCčku, ani v Burger Kingu, ani neviem kde. Ja som proste nikdy nemal fast food. Maximálne tak, že mi mamina vypražila hranolky, jo, ale to neviem, či sa akože počíta za fast food, lebo ako nespravil to fast food, jo, a tie moje hranolky, čo mi robí maminka a sestra. A zase burger som nikdy v živote nemal, takže jo, nikdy som nemal fast food. Jo, možno sa teraz budete na mňa kúkať, že čo ty si nekým fast food? No tak ja za to nemôžem, no. Za 3. Ja Fortnite nehrám, ale počul som, že je nová sezóna. Čo na ňu hovoríš? No tak podľa mňa tá sezóna je mega dobrá, lebo mi strašne pripomína Chapter 5 Season 1 a to je kedy som začínal. A ja som mal proste strašne rád Chapter 5 Season 1, lebo vtedy ma Suzy Demon učil hrať tú hru. Takže jo, je to také proste pre mňa nostalgické, keď som poprvýkrát proste začal hrať Fortnite, takže preto ja túto sezónu hodnotím 8 z 10. Proste má to aj celkom dobré gány, lepšie než minulá sezóna, proste ja neviem, čo som minulú sezónu nemal rád. Za 4, kedy si začal hrať Fortnite? To som teraz povedal. Za 5, aká je tvoja najobľúbenejšia chapter season?
No takže, aby som povedal pravdu, chapter 5 bola goated pre mňa, lebo tedy som aj začínal, tak som sa to aj učil hrať. Je to proste pre mňa veľmi nostalgické, aj teraz, ak pridali do chapter 6 season 2, pridali proste toto je banky, viete, tak bolo to pre mňa strašne nostalgické na chapter 5. Potom chapter 2, to som nehral, ale ako videl som, a ako za mňa, nie je to dobré, ale podľa mňa už to potom sa hrútil proste z dobrého na proste takú horšiu sezónu. Potom chapter 1 proste, to bol proste taký začiatok proste novej éry, chápeš? Chapter 3 bola proste to isté ako chapter 4, ale chapter 4 bola trošku japonská ako chapter 6. A chapter 6 teraz len začína. A chapter 6 season 1 ako nebavilo ma to, vôbec ma to nebavilo. 6, keď to môžeš povedať a nebude ti to vadiť, tak ako pracujú tvoji rodičia, sestra, keď už robí a nie je v škole. Veľmi sa mi nechce hovoriť, že čo moji rodičia robia, lebo proste sa mi nechce ešte v takejto tu na komunite. Nie komunite, ale proste chápete, môže sa čokoľvek stať, že potom nechcem hovoriť, že čo robia moji rodičia za prácu. 7. Pozeráš nejaký šport? Keď áno, tak aký? No tak ja pozerám maximálne tak športy, keď môj otec proste na gauči a pozerá nejaký šport, najčastejšie kúka len futbal, lebo my nemáme také už asi, neviem. Lebo my máme že 500 kanálov, tak ako nechcem nejako hľadať. Jo, takže tak. A väčšinou to je ako tá anglická liga, teraz som zabudol, sorry, tá tigrovská, sorry, teraz som zabudol, ako sa volá. Please futbal, fanúšikovia, nespapajte ma. 8. Hraješ nejaký šport? No tak ja hrajem väčšinou športy na telesnej, však jasné, ale rád idem vonku s chalami, čo sú z dedine alebo tak, a ideme hrať futbal, jo. Basketbal ma taktiež baví, ale zase nebaví ma to kvôli tomu, že musím veľa behať a ja mám astmu. Moji spolužiaci to volajú, že to je výhovorka, jo, to není výhovorka, jo. A proste športy proste sú pre mňa akože dobré, okrem basketbalu, tam sa proste veľa zabeha, lebo tam ani nemáš bránku, chápeš. A keď budem kepiť tam proste pri koši, tak ma budú volať kemperiaku. 9. Aký je tvoj najobľúbenejší emote vo Fortnite? No tak, ja mám najradšej asi Billy Bounce, ako asi tak, no, ale ako, aby som povedal pravdu, ja nemám favorite emote vo Fortnite, proste všetky emoty sú dobré. 10. Máš ma rád? Nie. Ja robím si radu, mám ťa rád. Si mega čavo, fakt. Si mega čavo. Keď som niečo napísal zle o Fortnite, tak prepáč, lebo keď ho nehrajem, tak neviem presne tie názvy. Nevadí, nič som napísal o Fortnite, ne? Ako tie názvy a tak, zatiaľ na to, že nehraješ to tak ako čas. A bonus. Kto je tvoje duo, trio vo Fortnite? I'm wondering, what is my duo and trio? My brain is hurting from that. Takže pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber. A ešte chcel som povedať, že ľudia, do Q&A 3, ľudia, nepíšte mi tam len otázky, jo? Som vám zabudol povedať. Nepíšte tam len otázky, ale dávajte mi aj tam nejaké veci, že čo mám robiť, napríklad, že chod spať, choď, vyskoč z okna. Ja neviem ľuďom proste, hej. Tak, jak už som hovoril, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.